Čauky mňa, Joky, zdravím vás Myši v roku 2022 a toto je úplne prvé novoročné video, v ktorom by som sa vám chcel veľmi pekne poďakovať za podporu v roku 2021. Bola to úžasná jazda s vami. Len tak schválne som sa pozeral do štatistík a v roku 2021 sa nám podarilo dokopy dať viac ako 260 videí, čo je až neskutočné, keď som si to v týchto štatistikách pozeral, ale čo ma viacej teší je, že sledujem váš záujem, čítam vaše komentáre vo videách, veľmi sa teším aj vašim správam na LinkedIn alebo aj do e-mailu, keď mi ich pošlete, alebo prípadne aj na Messenger alebo kdekoľvek. A teším sa takisto aj, že som sa mal možnosť počas roka s vami aj osobne stretnúť, nie so všetkými, ale s niektorými áno, podať si ruku, dokonca spraviť si aj nejakú fotku, takže kedykoľvek veľmi rád. No a hlavne ma teda teší, že mám od vás tú spätnú väzbu, že tie videá, ktoré robíme, sa vám páčia, majú pre vás nejaký zmysel, pri niektorých sa zabavíme, pri niektorých sa možno niečo nové naučíme. No a o to sa ja budem snažiť aj v tomto ďalšom roku 2022, ktorý verím, že bude úspešný, lepší ako ten predchádzajúci a horší ako ten budúci. No a hlavne vám želám, aby ste boli zdraví, šťastní, aby sa vám všetko darilo v živote a aby sme si dobre opäť zahrali šachy, či už cez internet, alebo keď sa stretneme na nejakom turnaji, alebo kdekoľvek, kde to bude vhodné a bude fajn čas na nejakú príjemnú partičku. Takže priatelia, veľmi sa teším na tento nový rok, budem rád, keď budeme opäť takto spolu, či už cez YouTube, Facebook alebo Instagram. No a ešte raz želám vám všetko dobré, teším sa na vás, dúfam, že sa vy tešíte na tieto videá. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.